Takže čaute kamoši, dneska si zahráme Bedwars. Dneska, takže, sorry, že nemám kameru, lebo ešte mám nejaký problém a kábel potrebujem nový, ne teraz, uľaľa, to je nové. Kamo, ja som v Festzone nebol v Minecrafte. Ja som ani nevedel, že toto sa dá, vole. Čo je? Kámo, ja som v Festzone nebol v Minecrafte. Máme. OK, ideme tam. Čo? Som dead! Si robíš srandu. Kamo. Som dead. OK, toto je Festzone, znam to. Kamo, ja som dead. Kamo, daj mi už za to, no. Yes, no. Konečne. Tak. Ideme kúpiť. OK, ideme tam ešte raz. OK. Poď. Nie! Kámo, je to Festzone, môžem povedať. Kámo, ja som Festzone. Toho nebol. Festzone hral Minecraft. Festzone. Teraz ja som to zabudol ovládať. Čo je? Som dead. OK, ideme na hru. Tak kamo! Dawaj! Poď sem. Potom ešte si robíš srandu! Bože! Dawaj! Si robíš srandu. Prišiel veci. OK, už máme, takže si kúpime to. A potom... Máme to. Teraz toto. No čo je? Volá! No toto! Nie! To si robíš srandu! Ja som dead. OK. Ja som dead. Štyri, tri, dva, jedna. Poď. OK, už tu mám posteľ. OK. Zase toto, sem.
sem, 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 sem. OK, postiel už máme postavený. Toto sem. OK. OK, to máme postavené. Čo bolo? Aha, ja sa spravil. OK, máme. Tu budem po železo. No, OK. Máme veci. Takže my tu budeme kempiť. Ja idem tam. Tam sú diamanty. Ja, čo to je? Máme jeden diamant. Tak, ideme sa pozrieť, koľko stojí diamantový meč. Si robí srandu. Sa pozrieť, koľko stojí diamantový meč. To až stojí... OK. Tu nič nestojí za diamanty. Oh my gosh. OK. Armor. 6, OK. To som nič nespravil. OK. Ideme bojovať. Si dám sem. Tieto veci si dám sem. Že by som sa mohol rovno postaviť. Tu sú emeraldy. A potrebujeme... Počkaj, koľko potrebujeme? Koľko potrebujeme? Som zabudol. Som zabil. Oh my gosh. Plus. Poď preč, že teraz potrebujem. OK, takže tu zase kupujeme toto. Ideme tam. Potrebujeme 3 emeraldy. Možno 4 nemám. Koľko je to teraz? 2? Jeden alebo 2. Tu jak dlho? Come on. No. Tak to je u nás. Ja to vypínam.